Rozhovory zo suterénu, tu ti zložíme vlastnú scénu. Keď ťa to chytí, už to máš, pusti to znova, nie len raz. Chyba nie je koniec. Čo to znamená, Milan? No, tá reakcia na tú chybu, že keď sa tá chyba stane, je rôzna. Každému funguje niečo iné a je úplne v poriadku, že to každý vníma tak po svojom a že si zoberie to, čo mu chutí. Keď sa snažíme to robiť ako taký švédsky stôl, že toto mi chutí, tak si zoberiem, toto mi nechutí, tak to nechám tak. Ja zase dúfam, že to nebude ako tie švédske stoly v Turecku. Takže vyberajte si to, čo naozaj potrebujete. Ide o to, za akým tanierom ideš, vieš. To znamená, jedzte tento podcast s veľkou lyžicou. Zostávame v športovej téme. Milan športuje rád, ja menej. Aké by to asi bolo, keby som ako mladý športovec nikdy nerobil chyby? Chyby nás prevádzajú celý život, v akejkoľvek podobe. Chyby robíme na dennom poriadku. Ja som fanúšik chýb. Chyby beriem ako súčasť toho vývoja, toho procesu. To, čo je kľúčové, je to, že ako na tú chybu reagujeme. Stane sa to aj najlepším športovcom, že spravia tú chybu. U mladých športovcov je absolútne kľúčové to, že ako na tú chybu reaguje napríklad tréner, napríklad rodič a potom aj ten samotný mladý športovec, to dieťa de facto. Ako naučiť dieťa, že tá chyba v tom športe, ktorá sa stane, že to nie je konečná? Akýkoľvek nástroj, ktoré to dieťa začne využívať, trvá jednoducho nejaký čas. Príjemný, dobrý deň, večer, ráno, alebo ako už tradične začíname. Je to úplne jedno v akom čase, pretože sme veľmi radi, že ste si nás opäť zapli na svojom nejakom tom zariadení. Už záleží na vás, že ako to počúvate. A vítam vás teda pri podcaste, ktorý sa volá Rozhovory zo suterénu a takú ako keby, že podšuflík, alebo ako to mám nazvať, je vlastne životný štýl, v ktorom vás momentálne teraz v tomto podšuflíku vítam. Ja, Fero Držík, a samozrejme stály hosť, už ani nie hosť, ale prakticky sme taká tu, že chcel som povedať Bob a Bobek, ale to by celkom, lebo ešte ten Bob povedzme, ale ten Bobek, tak to už, dobre. Nie, Bobka som povedal. Dobre. Takže preč dáme tie zajace a v každom prípade Milan Kalmancaj, mentor, coach, ktorý je tu už vlastne prirastený k tejto stoličke, aby vám niečo porozprával o živote, o športe a o tom, ako to treba robiť, aby nám bolo lepšie. Ahoj, Milan. Ahoj Ferry, ahojte všetci, vyskočil som zo šuflíku a teším sa na dnešný podcast. No tak a cvičiť. A cvičiť, jasne. Cvičiť. Dobre, neviem, že či nebola chyba, že sme začali toto robiť, lebo mne sa hromadia také, ako by som to povedal, hromadia sa mi také veci, ktoré robím, akože ich robím zle, že zistujem, že nie, toto nerobím dobre, skrz práve tento podcast a skrz to, o čom sa my tu rozprávame. A čím ďalej, tým je tých chýb viac a ja si to potom stále počúvam ako keby dokola a snažím sa niečo si z toho zobrať, pretože vždy si tak hovorím, že to nemôže byť predsa koniec, že keď človek ako keby že urobí chybu. A práve tu sme pri téme dnešného podcastu, ktorý má názov Chyba nie je koniec. Čo to znamená, Milan? No, krásne si to podľa mňa povedal, že ľudia, ktorí nás počúvajú, môžu niekedy nadobudnúť pocit, že sme tu akože múdri a že všetko je ideálne. Samozrejme, že to tak nie je a ani to nie je náš cieľ teraz pomenovať veci takým spôsobom, že len toto je správny smer, správna cesta, že len takto treba robiť, lebo každý má svoju cestu, svoj smer, svoj nejaký pohľad na veci a je to úplne v poriadku. A takisto aj tá reakcia na tú chybu, že keď sa tá chyba stane, tak je rôzna. Každému funguje niečo iné, niekomu je niečo viac užitočné. Niekto možno nejakú chybu vníma ako chybu, niekto to možno aj nevníma ako chybu, vníma to ako nejakú príležitosť, šancu na zlepšenie. Čiže tých pohľadov na tie situácie životné, ktoré my tu rozoberáme už myslím, že aj skoro 2 roky, sú rôzne a je úplne v poriadku, že to každý vníma tak po svojom a že si zoberie to, čo mu chutí. My sa snažíme to robiť, aspoň za mňa, ja si myslím, že aj obaja, že ako taký švédsky stôl, že teda toto mi chutí, tak si zoberiem, toto mi nechutí, tak to nechám tak, toto mi chutí, si zoberiem a toto je, myslím, že naša cesta. A verím, že aj naši poslucháči to takto vnímajú. Ja zase dúfam, že to nebude ako tie švédske stoly v Turecku, keď tam zavítajú ľudia, ktorí švédske stoly nikdy v živote nevideli, pretože všetkého, priatelia, sa dá prejesť. Takže vyberajte si to, čo naozaj potrebujete. To, čo nepotrebujete, tak to radšej nechajte tak. Ide o to, za akým tanierom ideš, vieš.
A tam dávajú vždy malé taniere, aby si zase veľa toho nezedol. Hej. To znamená, jedzte tento podcast s veľkou lyžicou, priatelia, a ja verím, že vám tak, ako aj inokedy pomôže. My ďalej zostávame tak, ako predtým. Zostávame, teda v tom predošlom podcaste, zostávame v športovej téme. Nakoľko Milan športuje rád, ja menej, ale snažím sa teda nie tomu rozumieť, lebo nerozumieme o športu, ale minimálne sa o ňom rád rozprávam a predstavujem si, aké by to asi bolo, keby som ako mladý športovec nikdy nerobil chyby a že či by toto, že ja nerobím chyby, mi nejakým spôsobom pomáhalo. Pomáhalo by mi to? To je tá téma, jeden z dôvodov, prečo som akoby navrhol túto tému, je to, že často sa aj v poslednej dobe, ale predtým stretávam s tým, že tak je taká, že je dôležité, aby sme nerobili chyby. Hej? Aj zo školy to máme, že nie, že spravíš chybu v tom diktáte, nie, že spravíš chybu hentam a Ježišmaria, ty si mal 5 chýb a teraz si dostal 3. Chyby nás prevádzajú celý život. V akejkoľvek podobe. A jedno, či sme deti, tínedžeri, dospelí, starí ľudia, tak ďalej. Chyby robíme na dennom poriadku de facto. To znamená, že tá kultúra toho, že nerob chyby alebo že nemôžeš robiť chybu, lebo neviem čo, je za mňa teda nie je úplne OK. Ja som fanúšik chýb, lebo chyby, keď niekto robí chyby, to znamená, že minimálne sa možno snaží o to, aby sa niekam posunul, niekam dostal, niečo spravil. A takisto chyby beriem ako súčasť toho vývoja, toho procesu. Čiže to znamená, že keď niekto spravil chybu, tak snažil sa, dal do toho niečo, dal do toho nejaké úsilie. OK, to úsilie stačilo na nejaký výsledok. Súčasťou toho výsledku je aj nejaká chyba. Je to v poriadku, poďme sa na ňu pozrieť, poďme sa z nej poučiť, poďme hľadať nejaký výstup a tak ďalej. Čiže za mňa, že ja som akože fanúšik toho, že chyby sú súčasťou procesu aj života, aj športu, aj všetkého možného. Ale to, čo je kľúčové, je nie tá samotná chyba, lebo tie sa dejú, tak ako som aj predtým povedal, že oni nás celý život sprevádzajú. To, čo je kľúčové, je to, že ako na tú chybu reagujeme. Čo s ňou vlastne, s tou chybou, alebo teda môžeme to ešte nazvať aj, že so situáciou, ktorá vyplynula do tej chyby, čo s ňou ďalej robíme. Ako s tým akoby narábame, že ako sa na to pozeráme, ako to vyhodnocujeme, ako ďalej s tým pracujeme. Toto je akoby kľúčové, čiže keď sa bavíme teraz o športe, alebo teda prejdeme priamo na ten šport, tak chyby to je automatické. V každom jednom športe je súčasťou toho športového výkonu sú aj nejaké, môžeme že chyby, ale proste nejaké situácie, ktoré ten športovec nezvládol tak, ako si predstavoval. Zaokrúhlime to do toho slovíčka, že chyba. Čiže je to súčasť športu a stane sa to aj že začiatočníkovi, aj niekomu, kto už dlhšie hrá nejaký šport a stane sa to aj najlepším športovcom, že spravia tú chybu. Ale to, čo oddeluje, a keby teraz, keď sa bavíme o tom, že top športe a tom, že amatérskom, poloprofesionálnom, je to, že ako ten športovec na tú chybu reaguje. To znamená, že ako vyhodnotí tú situáciu a čo s ňou ďalej robí. U mladých športovcov je absolútne kľúčové to, že ako na tú chybu reaguje napríklad tréner, napríklad rodič a potom aj ten samotný mladý športovec, to dieťa de facto. Rozumiem. Je pravda, lebo určite si počul, to je také, že notoricky známa záležitosť, že iba blbec sa učí na vlastných chybách. Že múdry človek sa učí na chybách druhých. No a ako je to v tom športe? Je možné aj v športe sa učiť na chybách druhých? Alebo viac menej si zapamätáš, čo máš robiť len keď urobíš tú chybu ty? Je veľa takých pravd, zaklínadiel, my to raz tak nazvali, niektoré sú užitočné, niektoré nie. Ja by som tak akože preskočil, že áno, môžeme sa o tom baviť. Je fajn sa učiť akoby naberať skúsenosť aj z toho, čo niekto iný spravil. To je dôležité. Či už ten tréner mi niečo radí, či už si pozriem nejaké videá, pozerám sa na seba, ako som hral, čo som robil, alebo, ja neviem, rodina mi dáva nejaké informácie o tom, že čo oni v minulosti, alebo že čo iní hráči robia, že akým spôsobom fungujú. Ale tá vlastná skúsenosť je tak či tak neprenositeľná. A v športe dvojnásobne to platí, že ja si môžem naštudovať nejaké videá, že kto ako robil, nerobil chyby a akým spôsobom. Ale až kým sám to nezažijem, až kým si sám akoby tou cestou neprejdem, tak tú skúsenosť nezískam. Že z videa alebo z toho, že mi niekto niečo povie, nikdy nezískam skúsenosť. Skúsenosť získam len tým, že sám si tou cestou prejdem. To znamená, že
ide o to, že keď sa na tú cestu vydám, tú športovú, teraz neviem, zápas, turnaj, tréningy a tak ďalej, tak nemal by som ísť do toho s tým, že dúfam, že nespravím žiadnu chybu, alebo že verím, že dnes nebudem robiť nejaké veľké chyby, alebo dúfam, že to dnes všetko zvládnem bez chyb. Toto nie je dobrý mindset, s ktorým ide ten športovec, ten mladý športovec do toho turnaja, súťaže, do zápasu a tak ďalej. Ten mindset je to, že napríklad idem si to dnes užiť. Spravím, čo je všetko dnes v mojich silách. Zameriam sa na svoje silné veci, ktoré viem robiť. Hej? Čiže a keď aj nastane tá chyba, budeme sa o tom ešte dnes baviť, je to, že pracujem akoby s tou chybou iným spôsobom, ako to, čo som predtým. Ježišmaria, že to je chyba a teraz problém a kto vie, čo sa stane a tak ďalej. To nie je správna reakcia, alebo správna. To nie je užitočná reakcia. Užitočné reakcie sú iné. Takže áno, je fajn sa poučiť z cudzích chýb, ale tá vlastná skúsenosť je neprenositeľná. Len za akou najväčšou chybou vo športe si sa stredol? Čo je najväčšia chyba? Čo je najväčšia taká akože v športe chyba? Všeobecne. Ja viem, že to je možno taká akože háčik otázka, ale mňa by toto zaujímalo. Lebo ja mám niečo v hlave, že či to je tak. Tak skús povedať ty. Som zvedavý. Skús povedať ty, čo si ty myslíš. Podľa mňa najväčšia chyba, čo sa športu týka, je, keď chce športovať niekto, kto k tomu vôbec nemá vzťah, alebo tlačiť niekoho do športu. Hej? Ja si myslím, že toto asi je najväčšia chyba, lebo bola, kedy dávno sme sa bavili o tom, a teda ty si povedal jednu takú medzi tou spleťou tých múdrych vecí povedal jednu takú vec, že musí ťa to baviť. Hej? A mne nedávno povedal jeden človek, jeden taký, poviem, že vzdialený známy, sme sa tak stretli a rozprávali sme sa a ja som bol tak, akože celkom, tak ja mám tie stavy svoje také, že nie, že by som bol v depresii, ale som vo svojej škatuli. Splín máš. Áno, mám ten vlastný šuflík, už sme sa bavili, že chlapi majú ten šuflík, keď chcú byť sami. Áno. A on sa ma pýtal, že a čo ty? Ja nič, všetko v pohode. A on hovorí, nič sa nedeje, to všetko je v poriadku. Život ťa musí baviť. Hej? A ja som si uvedomil, že vlastne toto je odpoveď na všetko. Že to, že ťa musia veci baviť. Musia, ako mali by, hej, alebo bolo by fajn, keby ťa bavia. Tak už keď ťa nebaví život, tak už to je potom, že to je dobre, jasné, tak to už je iná zálom cesta. To zakončí. Ale odpoviem na to, čo si hovoril, že ja tam vnímam také dve roviny. Prvá je ten samotný už ten výkon športu, že teda tam ako keby to bavenie je dôležité, že aby ťa tam. A druhá je, druhá rovina je to, že keď ako keby niekoho privádzam k tomu športu. Hej? Že napríklad je za mňa teda, to je môj taký pohľad, že je super a je veľmi dôležité, aby napríklad si deti vyskúšali viac športov. Aby sa neformovali od, 5-6 rokov len na jeden šport. Aby si vyskúšali viac športov. Môžu mať jeden akoby, že nejaký primárny, ale kľudne nech robia iné športy. Nech si vyskúšajú rôzne pohybové veci, či už je to kolektív, či už je to individuálny šport. Podľa mňa je to výborné, hlavne kvôli tomu, že v prvom rade sú v kolektíve, majú nejakú disciplínu, ale sú akoby, že vyskúšajú si rôzne veci. Tak ako my sme, no dnes to už tak nie, my sme chodili po lese a neviem čo, skákali rôzne veci, dneska už tie deti to nerobia, čo je v poriadku, to rešpektujeme, je úplne iná doba a tak ďalej, ale my sme začali jeden šport, a však boli dva základné športy, futbal, hokej a vybavené. A potom ja som chodil, na karate som chodil, na strelecký. OK, dobre, tak bolo viac športov, ospravedlňujem sa, ale pointa je tá, že nebol úplne ten priestor, aby to dieťa chodilo na viac šport. Dnes ten priestor je, samozrejme. A dnes je dôležité, že ešte musia byť aj peniaze. Určite áno, samozrejme, to je dôležité. Ale zase sú rôzne grantové veci a tak ďalej, nejaké benefity, ktoré tie kluby ponúkajú. Čiže jasné, tomu rozumiem, ale zase vrátim sa k tej podstate, to je to, že za mňa je fajn, keď dieťa si vyskúša viac športov. A do nejakého veku, teraz je to individuálne, to môže 10, 11, 12, 13 rokov, kľudne športuje aj 3-4 športy. Nechaj vystrieda, nech sa vráti, nech skúsi toto. Je tam a je to úplne v poriadku za mňa. Nech to je. Potom v nejakom veku je fajn sa začať profilovať, to je zase opäť individuálne, či to 12, 13, 14, 15 rokov, fajn začať profilovať. A tam už sa bavíme o tom, že či musí, nemusí. No tak vrátim sa k tomu, že si hovoril, že aká teda najväčšia chyba je to, že niekoho, že nútiť niekoho. No, je fajn dávať akoby ten príklad toho, že
že ten rodič, povedzme, že vedie to dieťa k tomu športu. Ako keď nemá nejakú že chuť alebo niečo, to neznamená, že teraz musí chodiť na nejaký krúžok alebo do nejakého športového klubu. Môže chodiť na turistiku napríklad. Čiže sú rôzne formy športu alebo športového výkonu, ktoré nemusia byť organizované, ale je fajn, keď ten rodič vedie to dieťa aj touto cestou. A to neznamená, že z neho bude neviem aký športovec. A ja len tak pre zaujímavosť sa len tak opýtam, teraz sme úplne, že ako lietame, hej, ja sa ospravedlňujem aj poslucháčom, ale niekedy tak proste som zvedavý, tak sa opýtam. Chcem sa opýtať, že stretol si sa ty už s tým, že rodič, ktorý mal nejaký komplex z minulosti, to znamená, že trebárs, on chcel byť výborný futbalista napríklad, ale mal úraz a aj bol dobrý a možno by to aj bol niekam. A potom vlastne je postihnutý tým, že sa snaží to pretaviť cez svoje deti. Hej, a že nejakým spôsobom ich tak akože že tlačí na to, aby a potom to nie je cesta tých detí, treba, že sú tam aj konflikty, ktoré by nemuseli byť, hej. Stretol si sa s takým niečím? Stretol, ale teraz ja poviem, že to je taký môj iný pohľad, že ja si myslím, že každý jeden rodič v nejakej podobe, či už vyššej alebo nižšej úrovni, má tú predstavu o tom, že by chcel, aby to dieťa bolo úspešné, aby niečo dosiahlo. A je to úplne v poriadku. Určite. Na druhej strane to, čo sa ty pýtaš, je to, že akým spôsobom k tomu pristupuje, k tomu potenciálnemu úspechu toho dieťaťa. Či je tam nejaká forma tlaku, či je tam nejaká forma trestov, či je tam nejaká forma nejakej motivácie, alebo je to nejaké pokojné. Tam je veľa rôznych prístupov. A teraz nebudem hovoriť to, čo je funkčné, nefunkčné, to je veľmi individuálne, ale to, čo sa ty pýta, že áno, stretol a je... Nechcem, že to není je to súčasť toho života, že áno, všetci chceme, aby tie naše deti to niekam dotiahli. Ako ja ako rodič zistím, že už idem cez čiaru. Je tam nejaký taký, že spätný ventil alebo niečo, že to dieťa, lebo niekedy to dieťa treba je len lenivé, že musím ho nechať len, že ho nechám len vydýchnuť a že ono zás bude v pohode. Hej. A kedy je to tak, že ten protitlak toho dieťaťa je naozaj, ako to mám, kde je indikátor nejaký? Indikátor môže byť takto. Ja by som určite odporúčal, že ísť za nikým a porozprávať sa, že niekedy to ten človek sám úplne nevie, možno že nemá náhľad, rozkľúčovať, nemá ten náhľad, je ako keby príliš v tom zainteresovaný. Ale tie indikátory sú, podľa mňa ich všetci poznáme. To je to, že keď to dieťa keby dlhodobo a pravidelne akoby v úvodzovkách rebelo, že nechce tam ísť, nechce sa tam tomu venovať. Keď je to raz za čas, OK, ale keď to je akoby dlhodobé pravidelné, že toto máš tak nie a že tam nie. A veľakrát tie deti, oni nepovedia ten pravý dôvod, že vymyslia, bolí ma noha, dnes som unavený a pritom sa mu v podstate len nechce ísť na ten šport alebo na nejakú aktivitu, ktorú ten rodič si myslí, že by teda bolo fajn robiť. Čiže ten indikátor je, tie deti nám dajú veľakrát jasnú odpoveď, len my to možno nečítame, lebo máme svoje nejaké slovníky a dieťa majú svoje slovníky a niekedy tie slovníky akoby nie sú kompatibilné. Ale je fajn, akoby tak sa nad tým zamyslieť, možno sa porozprávať a neísť cez tú svoju predstavu o tom, že teda tak však sme to už zaplatili, však už by tam mal a však už si to 2 roky robil, tak teraz to chceš nechať. Že to sú všetko také tie predstavy, ktoré ja im na jednej strane veľmi rozumiem a je to OK. A na druhej strane, že to vôbec nemusí byť ako úplne užitočné vo vzťahu k tomu dieťaťu. Že tak tam nechce chodiť, tak tam nechce chodiť. Samozrejme, že to teraz neznamená, že aby si niekto z toho zobral to, že ten rodič by nemal akoby v nejakých situáciách viesť a mať tam ten leadership, to líderstvo, akoby, alebo ten príklad toho dieťaťa niekedy aj trošku zatlačiť. Ale to je alchymia. To ja teraz ako nejdem sa úplne púšťať do toho, že čo je najlepšie, alebo to je veľmi individuálne. Fakt je to veľa. A keď sa aj stretnem, akoby, že oveľa robím s tým, že rodič príde akoby, že s dieťaťom. Sú to už takí, že 10, 11, 12, sú to deti. Hej. Ale že príde a veľa sa rozprávam o tom, že aký je ten prístup ako rodič. A áno, priznávam, že častokrát sa stane, že prídeme k tomu, že ten rodič nemal úplne OK prístup. Hej, že mal prístup, ktorý skôr reflektoval jeho nejaké potreby, ako tie potreby dieťaťa. Ale nie je to tragédia. To není teda, že zlé, alebo že niečo hrozné sa stalo. Stále to dieťa môže normálne fungovať, športovať ďalej a normálne môže ten vývoj ísť. Nikto sme nedostali takto. Tí, čo majú deti, ktoré športujú, čiže rodičia športovcov, nedostali sme manuál, ako to máme robiť. Proste nie. Každý to robí tak, ako to najlepšie cíti a vníma a
je to podľa mňa úplne Ja vždy hovorím toto, že každý rodič sa snaží byť najlepší rodič vždy. Hej, nikdy to nie je, keď aj urobí chybu, nikdy to nie je, chyba nie je koniec. Áno. To, čo vnímam akože za mňa kľúčové je to, že keď už teda to dieťa športuje a že teda není to len krúžok, ale že už to nejako tak myslíme vážne, že aj to dieťa, že už je tam možno nejaký potenciál a niečo by tam možno z toho akože do budúcnosti mohlo byť, tam je fajn ako keby, že vyhľadať tú odbornú pomoc, poradiť sa s niekým, porozprávať sa, môže si niečo naštudovať. Je veľa kníh aj k tomu, že ako by ten rodič mohol k tomu dieťaťu pristupovať. Takže ako dneska je obrovské množstvo informácií, ktoré si tí rodičia môžu pozrieť. Že nie je to tak, že a čo mám teraz robiť. Proste dá sa naštudovať, dá sa stretnúť, porozprávať sa a tak ďalej. Takže tam je len veľmi dôležité možno práve to, že ten šport je súčasťou života toho dieťaťa a zároveň je súčasťou života toho rodiča kvôli tomu, že to dieťa je súčasťou jeho života. Áno. Rozumieme? Áno, nezamotal som to príliš. Je to dobre. v poriadku. A nemalo by to byť v tom prípade, to dieťa potrebuje podporu. Jednoznačne. To znamená, že nemalo by to byť len, že nech deti majú 15 krúžkov, aby boli vyťažené, aby boli unavené, aby boli v pohode, aby tá energia... Hej? Lebo veľakrát to je tak. Veľakrát je to tak, že a taký krúžok, taký 16 druhov krúžkov, popri tom tie decká lietajú z jedného do druhého, vlastne nejakým spôsobom sa ich snažíme odložiť, aby sme si nie vytvorili komfort, ale dneska je komplikovaná doba, aj práca a tak ďalej. Je toho veľa. Nemáme fajron do 3:30, niekto má aj 3 roboty. Takže asi musíme dbať na to, že aby tie deti zostávali tou našou súčasťou, aj keď ide teda o šport, že to nie je len ich záležitosť, ale že my sme ďalej tým deťom priatelia, rodičia, aj keď sú treba na tom krúžku, alebo na futbale, alebo že nás potrebujú aj vtedy. Nemôžeme sa tváriť, že tie deti pre nás teraz na 2 hodiny každý hop, a teraz fup a simsalabim. Hej? Toto je ako, ja uznám, že to je podľa mňa veľmi náročné aj pre toho rodiča, aj pre to dieťa. A znovu zopakujem, že je to že veľmi, veľmi individuálne. Veľmi individuálne. Na toto podľa mňa neexistuje ako univerzálna nejaká odpoveď, že čo je dobre, čo nie je dobre. Sú rodičia, ktorí iným spôsobom ako to, že tie deti dajú na tie kružky, nemôžu technicky ani robiť kvôli nejakým okolnostiam, ktoré v živote ich postretli. Potom sú rodičia, ktorí napríklad chodia dokonca na tie krúžky, že sú tam, alebo teda na tie tréningy s tými deťmi, majú ten priestor, majú ten čas. A teraz ako my nie sme tu o to, že by sme súdili, kto je lepší alebo horší. To absolútne nie. A že niekto to robí tak, niekto to robí. Je to úplne v poriadku. Keď to každý robí takým spôsobom, ako najlepšie cíti a vníma, tak je to podľa mňa OK. A jasné, automaticky robíme chyby, hej, aj rodičia, aj deti, robíme chyby, ale tam vlastne, keď sa vrátime späť nejakej tej téme, že aj ten rodič je fajn, keď si uvedomí, že teda možno spravil, že možno som nemusel to takto povedať tomu dieťaťu po tom výkone, alebo že pred tým výkonom, na čo som mu rozprával, že nech dá 5 gólov, lebo inak nedostane rezeň. Hej, vymýšľam si teraz, že jednoducho, že je super, keď aj ten rodič a potom spätne si tak ako uvedomí, že mohol by som to do budúcnosti inak ako keby že riešiť tú komunikáciu alebo tie situácie, ktoré s tým športom, ale aj so školou, aj s inými vecami súvisia. A stalo sa ti, že sa stretol napríklad s tým, lebo ja viem, že ty coachuješ aj kluby, že nie je to len že individuálny coaching. Stalo sa ti niekedy napríklad také niečo, že rodičia niektorého z tých detí vlastne ako keby, že nemali, že to dieťa samé, áno, chodilo športovať a tak ďalej, ale že neriešili to s ním rodičia, nevedeli vlastne úplne presne, že čo sa deje. Raz za čas prišli na nejaký zápas, ale v podstate sa od toho nie, že dištancovali, ale brali to tak, že toto je chlapcov život, chlapcov svet, je fajn, že to má, my ho podporíme v tom, že to zaplatíme, dáme mu peniažky a tak ďalej, ale nejak viac menej nás to už... Áno, je to, opäť zopakujem, že je to normálne, podľa mňa je to súčasť, že teraz ako znovu sa vrátim, že úplne povedám, že teraz merať to tak, že ten rodič, ktorý je na každom tréningu, na každom zápase, vždy vozí to dieťa, že ten je taký a ten, ktorý nie je inaký, že to je neporovnateľná vec. Ja ani sa nesnažím. Tomu rozumiem. A teraz tá otázka, že či tak, áno, sú aj takí rodičia a za mňa je to v poriadku. Zase na druhej strane, keď to otočím, že možno rodič, ktorý že
nechodí toľko s tým dieťaťom, napríklad na tréning a tak ďalej na zápasy. Možno zase v ňom, v ňom nejakú samostatnosť v ňom vychováva, alebo dáva tým signál. Samozrejme, že keď je to v štýle, že no choď a hej, a tak jasné, ale že keď proste je tam nejaká forma toho vedenia, alebo teda toho výchovného momentu, že teda ja som sa rozhodol, že ty pôjdeš teraz sám, a poďme sa o tom porozprávať, či si ty ako dieťa, syn, dcera s tým OK, ak áno, dobre, super, ak teda chceš, aby som tam bol, ja tam veľmi rád prídem, ak nie, super, a po zápase sa môžeme o tom porozprávať, stretnú sa po zápase ten rodič s dieťaťom, ako si sa cítil, čo si dnes užil, čo ťa najviac bavilo. Nie, nepýtam sa na výsledok. Ale toto je dôležité, hej? No jasné. Toto, o čom hovoríš, je dôležité. Jasné, to znamená, že ja sa snažím vlastne dostať ako keby nie k tomu, že nesedí ten rodič na tom zápase, ale že zaujíma sa. Hej? Lebo a chcem sa dostať vlastne k otázke. A ak môžem, ja to zapamätaj si otázku. Jasné. Ale že ja nadviažem teraz na to, že pracujem na tom aj ja, nie vždy to ide, ale že, a dlhodobo na tom pracujem, že keď aj deti naše prídu zo školy, a teraz premostím to na tú školu, že moja otázka nie je, že aké známky, že ja som v tomto taký, akože to až tak nie to, ale že čo ťa dnes bavilo v škole? Alebo že čo si dnes užil v škole, alebo užila v škole, že čo ťa dnes najviac potešilo v škole? Áno, priznávam, veľakrát dostanem odpovede, že Ježiš, toto sa ma zase pýtaš, že neviem a nie a toto, ale už sa nám deje to, že síce nedostanem odpoveď, ale potom sami prídu s odpoveďou. A povedia, že sa chcú s tebou rozprávať. Alebo prídu s tým, že a vieš, čo sa mi dneska, naučil som ich takú vec, neviem, že poviem ti pikošku. Hej, také slovo, že pikoška, on že čo to je? Tak si hovoríš, čo to asi tak znamená. A teraz už sami chodia s tým, že vieš čo, poviem ti pikošku zo školy. Jasne. Čiže keby nejakou hravou formou sme hľadali to, že aby sme sa nerozprávali o tom, že... A koľko máte, aby sme divákov, poslucháčov uviedli trošku? Jasné. Davidko má 2016, čiže 10 bude mať a Natálka bude mať 12. Takže 10-12. Takže idete do puberty pomalým ťahom. No, tak už tam niečo tam. Za chvíľu som zvedavý, čo mi povieš, že ako ti budú za chvíľu odpovedať. Nakoľko ja mám aj 20-ročnú dceru, tak presne viem, že ako to je tak okolo 14, keby som sa takto opýtal. Som na to pripravený. Neviem, či som na to pripravený, snažím na to pripravený. Pointa, k čomu smerujem, a už to uzavriem, je to, že tá forma, tá otázka od toho rodiča je veľmi dôležitá. Tá forma tej otázky, aj ten obsah tej otázky je veľmi dôležitý. Že nepýtam sa keby na známky, a vnímam, že sú dôležité, OK, ale že nepýtam sa, pýtam sa na to, že čo si užili, ako čo ich bavilo, čo ich potešilo. A tá otázka je kvôli tomu dôležitá, že vlastne zameriavam fokus na veci, ktoré sú, nazvime, že pozitívne, ale že môžu z nich mať radosť. To neznamená, že sa nebavíme o veciach, ktoré nevyšli, ale není to na prvú. Není to hneď na prvú, že no čo, dneska bola zase 3, 4 alebo niečo podobné. To není tá prvá otázka, lebo tým pádom... No. To znamená, že je dôležité, aby tie decká, alebo aj tí športovci, jasné, že každý to robí pre seba, už dospelí športovci, tí vedia, že to robia viac pre seba, ale ja si myslím, niekde tak vzadu mi bliká také svetielko, že tie deti to robia aj pre rodičov. Že oni, že proste chcú nejakým spôsobom byť pre tých rodičov, že áno, oni to vedia, že im to ide, že to znamená, že tie deti ešte nevedia, že to robia pre seba, skôr ich k tomu ako keby vedú dospelí a neskôr pochopia, že to robia pre seba. A tu vlastne sa vrátim ešte... Ja ak môžem, že to slovo, že robia to pre seba, tá formulácia je taká, používa sa veľmi často, ale že tie deti, oni si neuvedomujú úplne, že teraz ten šport robím preto, lebo ja neviem, budujem si disciplínu, alebo že budem mať svaly, alebo ja neviem čo. Oni takto nerozmýšľajú. V ich svete je to o tom, že chcem sa zabávať a chcem možno vyhrať trošku s kamarátmi, alebo chcem si to užiť a chcem... Takže oni toto, že robím to pre seba, to je v našom dospeláckom svete. Tam je dôležité, aby ich to bavilo. Aby ich to bavilo. Sa bavili na hej, to je kľúčové. Takže áno. A práve tu, to znamená, že mňa ako rodiča by malo baviť vedieť o svete toho dieťaťa čo najviac aj v tom športe. Malo by ma to baviť, lebo
malo by ma baviť dieťa. Málo, povedzme si na rovinu, sú veci, ktoré pravdepodobne my už ako netrafíme. Hej? Ako tematicky z tých detských vecí už netrafíme. Rôzne nejaké hry možno, alebo špeciálne, ja neviem, že hrajú tie deti hry a to nemá šancu. Ako keby, Ja mám, ja idem, a dneska sme išli. Dobre, okej. Ako myslím teraz nejaké rôzne, neviem, na telefóne, lebo tých hier je trilión a tak ďalej, takže a niekedy, keď vyťahnú nejaké názvy, tak ja tak chápavo, že áno, rozumiem. Ale... A tam sa stane, že človek zablúdi v názve, samozrejme. Dobre, ale ja sa vrátim teraz späť vlastne k tej téme, ktorú sme mali a vlastne, že prečo som ja načrel aj do tohto, že ja ako rodič mal by som sa možno zaujímať a tak ďalej, aby to dieťa malo pocit, že sa zaujímam, lebo ja tu mám takú otázku, že čo sa deje v hlave mladého športovca po chybe. A mňa by zaujímalo, že akým spôsobom vlastne môže pomôcť rodič v prípade, že si teda to dieťa, mladý športovec uvedomí chybu. A na druhej strane, či tá rodičovská, pokiaľ rodič nemá záujem, to je veľmi tvrdé takto povedať, ale proste jednoducho nejakým spôsobom to necháva na to dieťa, nezaujíma sa až tak o ten jeho svet, čo sa toho športu týka a tak ďalej, že či tým trpí to dieťa, že či sa lepšie dostávajú z tej traumy po chybe deti, ktoré majú tú rodičovskú podporu, ako tie deti, ktoré trebárs nemajú. Či stačí tréner? Či proste, že či sa im to tie synapsy, či sa im poskladajú tak, že ten tréner je alfa omega a že vlastne nahradí im rodiča na tom tréningu, alebo ten rodič je v absencii pre to dieťa. Napríklad ja nie som športovec, no a tým pádom je možné, že mňa ten šport nebude až tak baviť, ako trebárs môjho syna, pokiaľ bude športovať. A ani nebudem vedieť celkom presne, že o čom sa s ním mám baviť v tom športe. Teraz už lebo však podľa tohto podcastu pôjde. Áno. Ale nevedel by som celkom presne, že či som dôležitý v tom procese a či sa veľa mám zaujímať, proste či neznevýhodňujem svoje dieťa v prípade, že nie je tá podpora taká akože silnejšia ako tých detí, ktorí tí rodičia proste tam sú a jednoducho idú s nimi furt a nemyslím idú s nimi ako, že ich vezú, ale že proste intenzívne tá podpora tam je. Rozumiem, čo sa pýtaš. Ja som to rozdielal na také dve časti. Prvá je tá, že v prvej časti otázky bolo, že čo sa deje teda v hlave toho mladého športovca a druhá bola tá, že aká je rola či už trénera alebo rodiča skôr, povedzme po tej chybe alebo celkovo pri tom prístupe v tom športe. A čo sa týka tej prvej otázky, čo sa deje teda v hlave toho mladého športovca? No v prvom rade je to o tom, že nastáva tam nejaký vnútorný dialog. A ten vnútorný dialog môže byť ako povzbudivý, ale aj nie povzbudivý. Prejaví sa napríklad aj tým, že príklad poviem, že vnútorný dialog môže byť, Ježišmária, zase to je zlé a kto vie, čo mi povedia, teraz ako to bude ďalej. Nazvime ho celkom negatívny, ten vnútorný dialog neposúva toho športovca ďalej. Ale môže byť aj taký, že ďalšia chyba, idem ďalej. Nič sa nedie, idem ďalej, bude to v poriadku, zvládnem to, všetko bude OK. To je, dajme tomu, že ten taký povzbudivý, motivačný a pozitívny ten self-talk, ten vnútorný dialog. Môže tam aj nastať to, že po chybe dôjde k takému zamrznutiu, to dieťa zamrzne, akoby už si toľko nedovolí, už nemá to sebavedomie akoby v tej hre. Môže tam byť nejaký hnev na seba, môže tam byť samozrejme strach z ďalšej chyby, čo keď spravím ďalšiu chybu, čo sa udeje. Vo veľa prípadoch sa stretávam s tým, že po chybe sa dieťa pozrie na rodiča alebo na trénera. Čiže to je veľakrát ten prvý pohľad, že nie je ten pohľad akéby na spoluhráčov alebo tak do seba, ale pozrie sa na trénera, na rodiča, aká je reakcia. A teraz plynule prejdem teda, do odpovedať, čo sa deje teda v tej hlave, že je tam nejaká forma emócie, prebehne tam nejaká emócia a prebehne tam nejaký vnútorný dialog. A teraz tej druhej otázke, že ako vlastne ten rodič alebo tréner môže na tú chybu, alebo čo tam je. Niekedy, a možno aj že veľakrát, je tá reakcia rodiča trénera oveľa kľúčovejšia ako tá samotná chyba toho dieťaťa v tom zápase, v tých pretekoch. Lebo z tej reakcie to dieťa sa môže ďalej akoby buď posúvať, rozvíjať, alebo tá reakcia môže úplne ako keby
že nie zničiť, ale jednoducho akoby, že to sebavedomie môže totálne dať dole. Hej? Čo znamená, že akú rolu zohráva aký ten rodič, že obrovskú rolu zohráva v tom, teraz nehovorím, že musí tam byť, ale keď tam už je, tak akým spôsobom reaguje na tú chybu toho dieťaťa, tak to zohráva obrovskú rolu. Samozrejme aj ten tréner, alebo tá reakcia toho trénera zohráva obrovskú rolu na chybu toho dieťaťa. Buď môže tá reakcia to dieťa ukotviť, čiže akoby upokojiť, že nič sa nedieje, ideme ďalej, všetko je v poriadku, poď, dobre to bude. Alebo na druhej strane, ak to dieťa vníma, že ten rodič, teraz keď sa bavíme o rodičoch, že ten rodič sa nejako zatváril, alebo nedaj Bože mu začal nadávať tomu dieťaťu, čo to robíš zase, ako si mohol a tak ďalej, tak samozrejme, že to je z krátkodobého hľadiska to môže pôsobiť akoby motivačne, že to dieťa sa nejako aktivuje, ale z dlhodobého hľadiska je to prakticky devastačné pre to dieťa a pre psychiku a pre sebavedomie toho dieťaťa, keď ten rodič na zápase sa pustí do toho dieťaťa a nakladá mu tam pred všetkými a ide akoby proti nemu. A nemusí to byť len slovne, ale môže to byť aj rečou tela, alebo rôznymi nejakými gestami, alebo čímkoľvek iným, že to dieťa je veľmi citlivé a vnímavé na to, ako ten rodič komunikuje aj počas toho zápasu s tým dieťaťom. A nehovorím teraz len o verbálnej, ale aj o neverbálnej komunikácii. Čiže tá kľúčová rola toho rodiča je to, že vytvoriť, sme sa to aj minule bavili, vytvoriť ten bezpečný prístav, to prostredie, že bez ohľadu na to, či spravím alebo nespravím chybu, stále ťa ľúbim, stále ťa mám rovnako rád a teším sa z toho, že koľko dobrých vecí sa udialo, že si sa tešil v tom zápase, že si to užíval a to je pre mňa ako rodiča najdôležitejšie v tomto momente a chyby sú súčasť procesu a je to úplne v poriadku. A teraz, keď sa bavíme o tom trénerovi, tam je to také špecifickejšie, lebo samozrejme, že zase sú rôzne prístupy a tak a každý má svoje opodstatnenie. Sú krajiny, kde sa napríklad do nejakého veku vôbec nehrá na výsledky. Jednoducho sa nerieši výsledok zápasu a tie deti hrajú a kto dá koľko gólov, ani sa nepočíta žiadne skóre. U nás na Slovensku sú už tie turnaje, aj tie detské od 8, 9, 10 ročných, kde sa normálne počíta skóre a tie deti na konci zápasu vedia, že či vyhrali alebo prehrali a kto dal koľko gólov a tak ďalej. Ja teraz nejdem riešiť to, že ktorý prístup je lepší alebo horší, je to veľmi individuálne. Ja sa priznám, že som skôr zástanca toho, že do nejakého veku nie je absolútne nevyhnutné riešiť to, že či je výhra, prehra. Pointa je v tom, že aby tie deti prenášali určité veci, povedzme z toho tréningového procesu, do tých pretekov, do toho zápasu. To je kľúčové, lebo tam sa akoby formuje nejaké to sebavedomie nie tým výsledkom, ale tým prenesením akoby tých dobrých vecí z tréningu do toho zápasu, do tých pretekov. A samozrejme potom v nejakom veku už sa riešia nejaké víťazstvá a tak ďalej. Poviem ti na rovinu, že aj som koučoval športovcov, ktorí boli tak, že 11-12 roční a už sa tam akože veľmi, veľmi riešili výsledky turnaje, kto a koľko a či budem a nebudem. Rozumiem tomu, niektoré športy sú tak nastavené, že to tak je, ale tiež opäť sa vrátim a neviem, či sme to aj minulé nerozoberali, ale určite predtým, že tá štatistika je neúprosná. Hej. Zo 100% detí, ktoré športuje, len 10% reálne bude v tom športe aj nejakým spôsobom v nejakej podobe pokračovať. 90% detí ten šport buď nebude robiť vôbec, alebo budú ho robiť ako hobby, ako kondične. A dokonca aj množstvo, akoby, že dnes, že nazvime, že svetových európskych šampiónov v nejakých športoch, detských 11, 12, 13 ročných, nebudú športovať, keď budú dospelí. A poznám takých športovcov, že ktorí boli šampióni v tej svojej kategórii, ale dnes nešportujú. Športujú, ale ja neviem, chodia do posilky, chodia zabehať, hrajú tenis, hrajú toto, hrajú ten šport, tam si chodia basket zahrať a tak ďalej. Ale už v tom športe, v ktorom keby dominovali, vynikali, v nejakom veku už jednoducho nešportujú. A je to úplne v poriadku. To znamená, že niekedy je fajn, aby ten rodič aj si držal akoby ten odstup a vnímal, jasné, keď to dieťa sa teší z toho, že vyhralo a toto je super podpora, a niekde ten rodič by mal mať v hlave aj to, že je to súčasť nejakého procesu, odzoomovať sa trošku, súčasť nejakého procesu, teraz je takto, o rok to môže byť trošku inak, o 2 roky to môže byť zase úplne inak a je to úplne v poriadku. To znamená, že je dôležité, aby ten rodič o tom dieťati rozmýšľal. Áno. A je dôležité, aby sa svojím spôsobom posúval s tým dieťaťom po tej linke toho športu nejakým spôsobom. Určite. Aby nestál nestranne, ale aby jednoducho, aby s tým dieťaťom nejakým spôsobom fungoval aj počas toho fungovania v tej športovej. Áno, je to dôležité, ale to neznamená, že musí plniť nejakú funkciu
trénera vôbec nie, ale že nejakú funkciu, že teraz akože musí plniť tú funkciu, takže musí sa orientovať v tom športe a niečo podobné. Ako, áno, je to možno nejaká forma výhody, že teda keď tam je a už zase keď ten rodič už 2, 3, 4, 5 rokov chodí na ten šport, tak už samozrejme sa začne orientovať trošku v tom, že... Záleží od toho, aký má veľký telefón, ale tak jasne, samozrejme. Áno, ale znovu sa vrátim k tomu, že tá rola toho rodiča je tak či tak vždy bude na prvom mieste a tá bude kľúčová. Či už je to teda športovec, či už je to, ja neviem, dieťa herec, alebo ja neviem čo, recitátor, spevák. Takže je dôležité, aby sme sa zaoberali deťmi, aby sme sa zaujímali o to, že čo robia, ako Určite, sa majú a aby to cítili. Aby to vnímali. Aby to vnímali, aby to cítili. Presne tak. Dobre, ja si myslím, že toto je ako keby veľmi, veľmi taká akože krásna pointa, ale skrz to všetko naša téma je chyba. Hej, naša téma je, že čo s tou chybou. To znamená, že určite tu ešte je kopec otázok, ktoré vlastne sme ani nestihli prejsť, ale jedna cez to všetko ešte určite sa nám zmestí a to je práve tá, že akým spôsobom naučiť to dieťa, že keď urobí chybu v tom športe, ale vlastne ono z toho športu sa to prelína potom neskôr aj do bežného života, lebo ja si myslím, že tie deti, ten šport je fajn pre tie deti kvôli tomu, že oni to pretavia potom do života, že je kopec vecí, ktoré si oni zoberú do bežného života. Ako naučiť dieťa, že tá chyba v tom športe, ktorá sa stane, že to nie je konečná, že to nie je koniec, že proste tie chyby. A to, čo si povedal, pre mňa veľmi fajn na začiatku, že robiť chyby je fajn, lebo sa učíme pri tom a že teda robíme chyby, aby sme vedeli zase také, ktoré nás nestoja krk, samozrejme. Samozrejme, jasné. Takže že ako to urobiť s tým dieťaťom, aby sa dokázalo preniesť, aby to bralo s nadhľadom. Sú tam dve roviny. Prvá je tá detská, a druhá je tá rodičovská. Tá detská rovina je v tom, že naučiť to dieťa, aké nástroje môže použiť, keď tú chybu spraví. To znamená, že rozprávať sa o tom, že sú tam nejaké nástroje. Napríklad to môže byť to, že sa 2-3 krát nadýchni, sprav si nádych, výdych. My sa bavili o tom, že ako keď ťaháš, voniaš kvet a vydychuje a sfúkuješ sviečku, čiže nádych, výdych. Hneď potom, akoby keď sa udeje teda tá chyba. Druhá vec s tým spojená je to, že povedz si, že vytvor si nejaký vnútorný dialog, že namiesto toho, že zase chyba, si môžeš povedať, nič sa nedieje, idem ďalej, či nájsť si nejakú svoju takú tú frázu, ktorá môže fungovať. Teraz odbočím, ale súvisí to s tým, že to, čo hovorím, možno znie veľmi jednoducho a pre tie deti nie je úplne vhodné vytvárať nejaké komplikované scenáre riešenia, že ako by mohli na to reagovať. Na druhej strane, to, že si to my teraz ako povieme, že ako by to mohlo vyzerať, že tam nádych, výdych, nejaká veta, môže tam byť nejaké fyzické niečo, že si zatlieska alebo čokoľvek, niečo podobné. To ale neznamená, že teraz to spraví prvýkrát a hneď to bude fungovať. To znamená, že akýkoľvek nástroj, ktoré to dieťa začne využívať na to, aby sa čo najskôr dostalo po chybe naspäť do toho zápasu alebo do toho procesu, tak na to využívanie toho nástroja, aby ten nástroj fungoval, trvá jednoducho nejaký čas. To znamená, že ja vždy aj hovorím, že keď aj niečo si povieme, či keď som s tými rodičmi alebo s deťmi, že keď si niečo teraz povieme, je kľúčové, nevyhnutné to začať aj aplikovať, využívať. Ale to neznamená, že hneď to začne fungovať, je to nejaký čas, keby to zapadne. Takže pre tie deti je to klasika, nádych, výdych, povedať si nejakú vetu, jednoduché slovo, idem ďalej, zvládnem to, dobre to bude, všetko je v poriadku. Ak tam je nejaký tá potreba toho kontaktu s tým rodičom, že teda to dieťa má potrebu pozrieť sa na toho rodiča, čo veľa detí, ako hovorím, robí, že sa pozrie na toho rodiča a ten rodič má nejaké gesto, zatlieska a povie, ideš ďalej, poď, zvládneš to, všetko je v poriadku. Že ak tam je nejaká takáto spolupráca, tak si to treba dohodnúť medzi teda dieťaťom, rodičom a tým pádom prechádzam plynule k tomu, že ako by rodič mohol reagovať. Napríklad tak, že dá nejaké gesto, zatlieska, ideš ďalej, zvládneš to, všetko bude v poriadku, ideme ďalej. Proste podporí to dieťa, vytvorí nejakým jednoduchým, nechcem že povelom, ale jednoduchým, keby takým slovným nejakým povzbudením podporí to dieťa, aby jednoducho pokračovalo ďalej bez toho, že niečo sa akoby dramatické deje. Takže to sú také základné akoby techniky. Samozrejme teraz, keď to prekleniem, tak je to veľmi individuálne opäť, že teda keď robím so športovcami, tak závisí od športu, niekto má čas, ako keby sa
ukotviť a teda tak akože zastaviť a povedať si niečo. Niekto má menej času, niekto... Závisí od športov, že ak to je. Ale teda potom už individuálne napájame s tými športovcami to, že čo komu by mohlo fungovať a ako by to mohlo byť užitočné. Rozumiem. Dobre, ja si myslím, že dosť obšírne o téme chybovosť a chyba nie je koniec. Áno. Priatelia, no čo povedať na záver? Na záver povedať asi to, že chyby robí každý. A že ten, kto chyby nerobí, tak to myslím si, že nikdy nebudeme poznať. Lebo ten, kto nerobí chyby, tak nerobí nič vlastne. A ten, kto nerobí nič, tak robí veľkú chybu, priatelia. Takže ja sa s vami týmto takýmto drobným bonmotom lúčim. Verím, že budete sa veľa opalovať a popri tom športovať a že budete nápomocní tým deťom, aby z nich boli dobrí športovci, ale keď z nich náhodou nebudú dobrí športovci, tak verím, že skrz ten šport z nich budú dobrí ľudia. Takže majte sa krásne. Majte sa krásne, ďakujeme pekne a tešíme sa. Na budúce. Rozhovory zo suterénu, tu ti zložíme vlastnú scénu. Keď ťa to chytí, už to máš, pusti to znova, nie len rád. Vaše otázky a postrehy môžete posielať na e-mailovú adresu podcast@msksatlmače.sk. Ďakujeme.